V sobotu 29. apríla sa za ideálneho streleckého počasia našim mestom opäť rozliehala streľba z predoviek. Športovo-strelecký klub Royal v rámci tohoročných komarňanských dní zorganizoval v Bastióne 4 vo svojej klubovej strelnici 26. ročník streleckej súťaže o pohár generála Klapku, na ktorý sa prihlásilo 132 pretekárov. Súťaž bola kombinovaná, keďže súbežne s pohárom generála Klapku sa konalo aj druhé tohoročné celoštátne kolo Slovenskej streleckej ligy v streľbe z predoviek. Samotní súťažiaci si mohli vyskúšať svoju presnosť v 12 kategóriách s krátkými guľovými zbraňami, ako aj puškami. V každej zo súťaží sa hodnotilo 10 najlepších z 13 výstrelov, vystrelených v priebehu 30 minút. Po takmer 1800 výstreloch a náročnej práci rozhodcov boli vyhlásené tohoročné výsledky. Komárno a športovo-strelecký klub Royal reprezentovali 4 súťažiaci. Lajos Salai, Imre Dubáň, Peter Elek a János Tárnok. Lajos Salai obsadil druhé miesto v kategórii Veterli – voľná puška, rovnako ako Peter Elek, ktorý so svojimi revolvermi skončil druhý, dokonca v dvoch kategóriách. Najbližšie sa v našom meste bude strieľať z predoviek 2. septembra na 25. ročníku Lajošovho pohára.